Čaute, vítam vás Dexterovo pri ďalšom let's play na hru Far Cry 3. Minule sme skončili tu pri škôlom Denisovi a seklo nám to, lebo nám to nešlo uložiť. Teda nešlo nám označiť ten bod v tej džungli. No už som to urobil. No môžeme teda ísť na to. Dobre. Parádne autičko sme zobrali. Okej. Dávaj. Ja to väčšinou beriem s kratkami. Dobre, sme tu. Fajn, musíme zobrať listočky a zabiť dvoch kancov. Najpojme na tých kancov asi. Ináč keď sa nám tá väž otvorila, tak teda keď sme ju spustili, tak máme aj zadarmo veci v obchode. Podľa toho, že koľko veží zapneme. Prvý, diereš do zeme. Divné. Čakaj, tu nebolo ešte jedno, nie? Poď sem. Prasto. Čakaj, ti nič neurobím. Nožnicami ho zabijem, nie? Mám mačetou. Ich takto nevidím, ale... A tu nás to listočky. Proti ohňu. Nie. Hej. Červené sú na oheň. Čakať. Kde je to prasa? Tu je. Zareže do zeme. Nevadí. Ešte máme zobrať dva zelené. Zelené sú na výrobu liečivých injekcií, tak. Dobre, tak to už máme. To nechápem. Som to zobral. Som to prečo nezapočítal. Ja vedím, že sme iba jeden ten... Aj bože. Dobre, tu sú ešte zelené. No, sa nám bude hodiť ešte. Neutekaj, nevalej sa, more. Ježiš, stoj. Ty brďo. Dobre, ušlo nám prasca, aj keď je mŕtve. Potom si ho zoberiem. To je... Tu je. Ešte jeden. Už len modrý a ten bol tam, ale neviem. Či to prejdem tú rieku, lebo ma tam minul schmatol krokodil. Dobre, teraz prasiatko. Tu je. Oci, a má také veľké zahnuté zuby dohora. On si vidí, že aj budú zuby. Nestačí len koža, len... Dávaj. Čo je? Čo už je vyvaľané, tak už to nemôže zobrať, či čo? Joj, mne. To nejde normálne zobrať. Smutne pozera, a nevadí, kašľaň. Tak už on ten modrý list. Môžeme sa vrátiť. Trošku staré je toto. Hopa. Som si mal trošku oživiť. No, ale teraz ako to prejdem. Vlastne on bude vo vode, nie. Tak tu nám ma neschmatol. On bude ten... Tu nám bude niekde, kde je. No, to je...
Pečko. No, dobré. Tak máme to. Môžeme sa vrátiť. A teraz budem musieť použiť to rýchle cestovanie. Dvojklikom. Dobre, už cestujeme. Tak. Teraz nás tam bude čakať Denis. Škuľavý. No. Takže asi náš bejvák. Ňamky. Zemáky. No. Tu by som zase čak všetko zapali. Á, to je tá Anča. Hojďo. Dobre. Pozriem sa, či je v obchode. Zajímavý obchod, že? Pistole, no aké máš ešte okrem tejto? To mám. To ukazuješ, to mám a nemám to. Ja to, počkaj, takto. Bude asi silná. Magnu. To mi bolo dobre. Táto. Nemám si toho kouta asi. Čo samopály, brokovnice. Útočné pušky, aké máš? Akačko. Samopalice, o ničom, brokovnice, vidíš? To je celkom hustá. Ja si potom budem chcieť kúpiť luk. Úpravný nástroj, zaujímavé. Ten luk a musíme na to odísť. To ja zapnúť 2 vysielače a budem mať zadarmo. Fajn, to by bolo asi všetko. To už je nič. Mapy, veď mám mapu. Dobre. To mi je opica. Čakaj, toto máme ísť. Hej. No keď ste v tejto oblasti, tak to už nemôžete mať zberané štúna za týmto. Ježiš. Dobre, to je fajn. On sa neposral od strachu. Lebo by som ťa zbil. OK, reper. Teraz musím robiť injekcii. Dobre. Kraftím, už kraftím. Good, Jason. Ja viem. OK. Ja, jasné, ešte to... Áno, kraftujeme, jasné. Tapíži, kouže. To ešte to si môžeme niečo vyrábať. Počujem to? Jaj. Tak nič. Dobre, pohode. A teraz si môžeme aj skilly, no. Toto si dáme, to je dobré. No jasné. Treba si skill a ešte skús ve šprintu. No, aj to by som mohol dať. Ale to si dáme radšej časo... No, radšej si dám tento skús. Tak. Tetovanie sa nám zväčšilo. Dobre, niekto mi volá teraz držbu. Áno? Idem sa pobaviť. Líza! Už idem. Musím ísť späť. Dobre, poďme. Poď za mnou. Ja radšej za tebou nejdem, sa poseraž aspoň ten smrad predo mnou. Som naskočil. Čo máš ten kalašníku cez sedačku? Si čarovný. Zmizol. Stronghold. Super. Už ako myka hlavou. By si nemal šoferovať, si nejaký ožerativ. Ešte narazíme do stromu a čo potom, ha? Čo? Ty.
Keby som mal vykopnúť z auta na toho stranu, ty príde, to je bola sranda. No, tí rakiati. Či? Tu nás sú, hej. Tu nás sme boli loviť. Taká na kraninka. Budem furt robiť tie pohyby volantom. Stále dookola mora. Kto mi písal, teraz nemám čas. Nové vysvetlenie. Nové recepty. No, to je to tých receptov. Čo som chcel ukázať, som ich nemal. Rakiatové, jasné postava. Červený. Som moc opaľoval, čo? No čo ešte nové? Dopravní prostriedky. Ozbrojený vůz. Nádherný. A mne sa nepáči. Dobré. A rastlinstvo. Omega. Pandan. Toto je zelené. To je nové recepty na iné chce. 4 nové recepty na iné. No. Teraz musím ísť tam. A budem musieť zlikvidovať pár tých... pár papričiek. Tých vojakov vasových. K čím sa to... Impuls, jasné. Ja žiadno iné nemám zbranie. Nemám. Tam si musím robiť aj ten vak. Som má 2 zbranie. Ideme takto potíšku. Nás tí smrti nevideli. Ja viem. To tam už bolo raz. Už to. Už sa neboje. Hlavne sa toho neposervala. Teraz pôjde po nás Sepka. Sepka pod sep. Sepka pod sep. Sa to bude dohádať, kde? To by som aj... Ty pipi, poď sem. Už viem, ako to vravím. Tá špina ma vidí. Chcem si to obísť. Čo za mňa je slepý, more. Tam si nadávajú niekomu inému. Nepočul to? Čo tak toto? Chcem ten užiť, ale... Šíš, tak tento mi je napad. Čakaj, ja skúsim nech takto zapichnúť. Ježiš, nechod späť. Tvoja mama. Tu máš, ty. Áno, fuk, ty Maďar. A to tu vystrelám, kašlem na to. Už tu na koľko ranáš? What the? Ty debil slepý, tu som. Ako bežal, more. Kde je ten posledný ešte psi? O, Bonnie! Fanny, choď preč. Fanny, teraz sa nechcem hrať. Ne, hovacký pes. To je Maggie, aha. Go, pes. Ešte ako som ho zarezal. A dám ho z kúže dole. Dennis Rogers. Ježiš, oni po ňom pália. Ježiš, ho zarežem, počkaj, kde je. No, tu máš pokoj. Som mŕtvy. Ne, som živý.
A ta vojka sama ide, more. To je nejaký duch teho. To je aj bože, čo ti to deje. Neviem, či si mám zobrať ten kalašníkov. Ja som si istý, či to je lepšie ako devina. A ja som si zoberám. Ešte tu nám budú nejaké náboje. Dobre, mám full zatiaľ. Sa dá zvyšiť potom tá munícia len teraz. Ďalší bod. No. Asi tu už nič nového nemáme. No, nič sa nám... Dobre, odomkol sa nám. Aj toto? Nie. Tu na sa nám čo odomkol. Nemôžem. Jasne, toto. Adrenalin, často vyčerpaný sú. Môžeme si dať, nie? Ja si dám. No, tak toto si dám, hej, toto je dobré. Potom si dáme toto a postupne ten riadok na HP, aby sme mali. Dobre, fajn, máš peknú žižku a teraz... The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there. She escaped. Tekla. Jason, you are worthy of the tattoo. Worthy to walk the path of the warrior. Si usadil z čoho? Vždy som čakal, som ti vyzabíjal. We found one of your friends at the colonist's house. Ty mi daj pokoj. Smrdíš. The Earnhardt to the west. Či kopnem tak, že... Is he safe there? Môžeme naopak hlavu. To the west. Did he Yes. tell you which way to- No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Ty aj tak nič nezistíš, ty. Keep your head up, Jason. Skoro by som ich nenašiel. Tribe is very impressed with you. Dobre. Ideme teraz. Čo sa mi dala mapa? No. Každopádne. Teraz ešte nemáme úlohu. Zbieh. Zajistiť stanovište. Jasné, ja som no ešte mám myslel, ja som zobral nejakú hentu. Som tu takých psov zabiť. S brokovnicou. Však to nemám... Hej, a z čoho si vytvorím, či? Tak... Čakaj, dá sa cestovať... takto. Nie, to sa dá iba tým rýchlym, no tak musím tam ísť. Autičkom. Ešte to bude cez rieku. Čak nasadni. Nové vysvetlenie. Jasné, to stanovište. Ja úžasný šofér, no ako vidíte práve, sa vydám za doktorom Edgarom, či jak sa volá. To je jedno, jak sa volá, budem hovať doktor Edgar. Som sa teraz osekol. Debilné auta. Výborne. Za to, že ste na Islande, nemusíte tak debilne parkovať. Alebo mohli by sme aktivovať ďalšiu tú väžu. A mohli by sme rovno mať auk. Vlastne ešte potom jeden sa mi zdá. To neviem teraz. Skúsme ísť krátkou. Fuck, tu je cesta. Nevadí. Ty kokos, koľko červených. Čo tu je? Dobre. Čo tu je? Či kokos, tam bol nejaký oltár. Smaragdovej labky. Vlastne. Hojnené kápatko. Už tí smrdi po mne idú. Červené listy teraz nepotrebujem, to je na ten oheň. Neviem, či to je ešte na niečo, ale hoďo mi to je na nič. Cúvni. Teraz choď.
A idem zlou cestou, výborne. Že by som mal teraz otočiť. Vacha strom, more. A tu ďalší. A tam ďalší. A psi. Ha, to bude ovečky. Bo kozy teda. Potrebujem ovečky. Fuck you, ovečka, kde si? Ježiš, aká rýchla. Teba má 2 rany, vieš? Tak možno na viac. Či sa musím trafiť? Zdochni, ovečka, zdochni. Potrebujem ťa. Výborne, ovečka. Nesklamala. Čakať. OK, som späť. Niekto mi volal, musel som to vybaviť. Takže pokračujeme, kde sme to skončili. Jasne, Fero zomrel. Bez zasraný. Dobre, akorát predvieš. Vilas, dokážeš to, Foreste. Takové nemusím obchádzať. Nejaký idiot. Dobre. Čo som to ešte chcel vyrobiť si niečo? Áno, jasné. Jasné. Bato. A ja som si chcel toto púzdro. Jo, dobre, môžeme mať 2 zbrane. Roubosní, tam potrebujeme už jeleníku, že jasné. Spájame neskôr. No jasné, vieš. To je zase veľmi náročné. Dúfam, že to nefailnem ako v prvej časti, že som spadol. Čo je, môže, čo nevieš chodiť? Grcať tam máše, vieš čo? OK. Ideme nahor. To čo je, more? Musím skákať na každý schod, či čo? Ako to praska, ty brdel. Ježiš. To už mne to vyvrakoval. Počkaj. Mňa picne. To snad není možné. Ja som lezol na väžu, ktorú som už mal odomknutú. Ježiši. No ty brďa, no si kokos na koment. Nevadí. Nevadí. No vadí, ale nevadí. Budem teda pokračovať ďalej. Čakaj, a tu ešte či smerom tam nejaká väženie. No, tak to označkujem. A pôjdeme tam. Prčic. Fuck. Jau. Raz som ma popálilo. Ahoj. Čo chceš? Tu už malé. Vyzerá, že dokonca ako chovám. Kúpačka, ahoj! Už som mu preskočil. Nevadí. Jason. Slepice. Poď sem. Johnny, poď sem. Malý Johnny. Ježiš, to ešte ako ohraničené. Múdre nabal vám dať pod. Ja iba tu sa vlastne nechali. Musím sa obchádzať zase. No, šlap. Ty kokos. To ja hádam každý diel failnem. Prvý spadnem párkrát. Ešte mi to aj sekne. Druhý, tam zase failnem, že leziem na väž, ktorú som už aktivoval. Dobre, čo ma ešte čaká? Každý diel niečo nové. No tak aspoň sa pozeráte na najlepšieho failera. Auto, skúter, nič?
Akože vôbec nič. Aha. Motherfucker. Ti dám? Koho urážaš ty? Pítlík, sraček. Ti dám? More. A to dáme nožom, ha. Jasné, žebrák. Tu máš. Aj cigáň. A nie, pardon, cigán som nechcel nadávať. Proti ním... nič nemám. Bože, prečo nezvolím tam nabovať, čo tam? Zlatý kompas, už myši bez toho. Ty, žebra. Bim. Prečo do mňa nestrelal? Už si fakt prípadom trápne. Jak Walker, Texaský Ranger, tam tiež on. Ty kokos, koľko vás je chalani? Tam tiež on, oni stoja a tam ich dáva ten Walker. Ježiš, ja nás kašlem, nemám toľko času. Lebo nahrávam. Ty brďo, ďalšie auto, vieš čo? Využ mi, ofas. Som ušiel. A fakt, nevidím, kde je to vysielač. Aha, ide ďalej. Ešte, že ma neprenesledujú. A, mŕtvolka. Rovno aktivujem tú väžu. Joj. Kašľa na to, idem peši. Čo? Oni šli za mnou? Som ešte nestal. Už aj skončil. Ešte ďalší tam je. Máme ho knajfom, nie? Ako to, že ma tak... Nie, nestrieľaj ty hovado, ty. Joj, ty bastard jeden škaredý. Trošku ťa prehľadám, ohmatám ťa. Som taký teplienka. Jež ďalší tu po mne. Vieš čo? Zaujímavé. Tam radšej nejdem. Ahojte, čakuj. Nechcel som to robiť, psičkou mám rád. Na zvieratá som milý, ako ktoré zvieratá samozrejme. Takto bastardov. Do prčeca s bastardami. Otravné krysy jedni. Potom išli za sebou jak rodinka. To bola psia rodinka, ja som ich vyvraždil. Sreb na to, napadli ma. Akože hej. Ďalší vojaci. Koľko vás je, chlapci? Schválne, či ich takto dám. Wow, ešte headshot. Počkaj, ty sa nehýb. Kde šiel? Janko, kde si šiel? To nemôže takto uchádzať. Máš to. Nice likvidácia úznejší populácie. Jo, on tu kanca obrábal. Ty brďo. Omatal aj prascov aj človeka. Teraz ja som tu na... Ťažké, no tak čo už musíš? Bože, zase to praskať, ešte také zarastené. To viete, to akože maskovanie by si nikto nevšimol. Divne to preskočilo. No. Neviem ako to urobiť. Fakt neviem koľko nahrávam. Však čo prípadne to bude 40 minútové, len zase to koľko tam budem dávať. Som nedomyslel. Aha, to je rebrík, jasné. To je jedno, ideme ešte za tým doktorom. Tam bude tá Líza. Čo som nemal hovoriť. Bože, prečo ja vždy prezrádzam? No dobre, tak on tam bude, tam akože u neho schová. Až tu vám ešte ukážem. Už ďalej nechcem hovoriť, potom to tam už asi ukončím, lebo ďalšiu misiu sa mi nechce už robiť. Taká otravná. Tak, rozbí to, ty. Zaujímavé, že vedel, čo s tým má robiť, no.
Nejaký ITčkar. A nie. Trepem. OK. Prečo nemám prebité? No idem radšej po rebríku pekne, lebo ako sa poznám, spadnem. Rýchle cestovanie. A už som sa dostavil na miesto. To sa to mohol postaviť také nestabilné že to musel nejaký nenormálny človek urobiť. Bo akože úplne sa to rozpadá. Jasné, Janko škret. Pripad. Teraz tu to len jumpnem. Zlomila nehead. Tam má ten profesor ubytok. Či ubytok? Príbytok. Joj, ty. To si musím pichnúť adrenalín. Trávička. No nejdem riskovať, zase ma nejaký žralok zožerem, nejaká hovadina. Hopa. Remix urobím z toho. Dobre. Však nastupne. You wanna. A hore na ten kopček pôjdeme. Pôjdeme. Tam proste pôjdeme. Ešte potravička, no. Bože. To je nejaká GTAčka. Čo ide aj po zemi. No ešte mi tiaľ príbytok. Aj dobytok, aj všetko. To doktor je taký zhulený, mi sa najprv nepáčil. Keď som to hral prvýkrát. A išiel som k nemu, som sa to zbal, že či náhodou ma nehovali zledov také. Lebo vyzerá tak divne. Divne vyzerá. No. OK, som späť. Niečo ma vyrušilo. Oh my god. Sa mi nepáči taká je tráva, potom je takáto. Prečo som takto obchádzať dookola, až takým nenájdem nejakú cestičku vodnou hore? Nespadni. Toto je chuj, ten Jason. No. Bože. Nie. Ty vrďa. Ako to? Oh fuck. Jasné. Ty prďo, tak z takej výšky on úplne pôjde zlezia z také malej drbne. Rozumne. No, nicméně, to tu asi ukončím. Asi nemusí to byť tak dlhé. Schválne, kde som? Bože. No, už som pri ňom. Teraz dúfam, že nebude nejakú dementnú cestičku. A ako sa poznám, jasné, to sme išli, no. Sme hapali. A že my sme pôjdeš dole. Sa musím celé obísť. Dobre. Dobre, len hlavne nespadni. No vidíš, že to ide, ty bastard jeden. A vtedy si musel zdochnúť. Канустра. Pekný tieň. Či mám aj ja tieň? Škoda, že v tejto hre nevidno nohy. No, tieň nemám. Tak Crisis 2, no tam vidno nohy. To je hra. Naozaj, no na to by som mohol robiť let's play, ale... Oh my god, to ešte aké veľké.
Aha, jasné, to asi nedá ísť, že? A potom budeme robiť misiu ďalšie. Či? Hej, asi hej. No. Tak späť k tomu Crysis 2. Že z toho by som chcel robiť. To som neprešiel celé, ma to prestalo baviť. Ježiš. To akože ďalší fail, hej. Fail. Nevieš hrať. Aha. OK. Že by sme možno rozhodli na prach. Swing hell yeah. Les. Tak zdochni. Máš koľko to bude takýchto medzierok? No to mi niečo pripomína. No. Dobre. No, konečne. Vylezieme. Tie lieny sú furt také isté, zaujímavé, že nespadnú. Nevadí. Zašla na to. My sa tu už nejako dostanem more. No, a sme tu s Violetou. A nie, ešte len sme na Violete. Ešte stále, ale budeme tu dlho. Ding dong, ding dong. No neviem, či sa spomínal, že aj z Left 4 Dead 2 by som chcel. No ako ono to už bolo na to video. Akože pôvodne som to mal nahrávať s Midkillerom 777. Ale ja samozrejme však ja, Dexter, som chcel bol zapnúť nahrávanie. Akože výborne. Ale aj tak som mi to... Akože bolo to celkom dobre, on to nahral, tak to u neho pozrite, jak to vydá. Ja som navrhoval, že nech to zahráme od začiatku od decentera a prejdeme to celé. No dobre, sme tu. Úspešne. Pieľky. Ako miasmáta. Jak zombík vyzerá. Purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Here? Sveťák. Kopnem do hlavy a spavačka. A není tam už aha. A je tam, more. Co? Daisy. Daisy nás bude čekať all day, all night, tu na hore. Cože bolo, more? Zalák. She's burning up. Sa zľakol prvýkrát. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be Tak tu nás som to chcel uložiť, ale neviem koľko už nahrám, myslím, to je dosť. Tak sa... Bože, ako pozrie. No počkám to ešte, kým dopovie tento. To už vypnem. No a ďalšie teraz úloha, že budem musieť vlastne ísť hubu zobrať do také jaskyne, ktorej sa môže byť na ďalšia komisia. Akože to by som aj spravil, len už nechcem tak dohodávať na net. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Nothing of it. The girl must live.
You and me both. Kvôli tobie, kvôli mne som snajper myslel, že to je nejaký uchyl. Že niečo spraví, keď príjem na budúce. No. OK. Houby v hubinách. Takže toto je ďalšia misia. Tak ja to tu ukončím. Tu na vonku. Pri tomto vysielači. Z lyžičiek, alebo z čoho. Nie, to nie sú lyžičky. Tak, to tu ukončím. Nie. Takže uvidíme sa na budúce. A zatiaľ si vydáme nejaké iné video. Až to ešte uvidím. No, tak nazdar!